Čaute, mám tu bafanga, je zlý a ideme ho kuknúť, čo mu je. Nechce sa točiť, keď sa dotáhne ve vidlici. Mal by som toto všetko odtáhnuť. Keď mám odtáhnuté všetko, toto aj týto dokola, z druhej strany, takto, zatlačím, ale musím opatrovať, lebo on vypadne. Už je venku. Tu sú vidieť prevody. A je vidieť, že nič není, sú pekne namastené. Tu je vynutý. Toto takto je vynutý. Takto sú prevody. Keď som menil halsondy, som tam dal zlú podložku. Tá sa tam nalisúvala. No a to je celá tá chyba. Takže zlá podložka už je venku. No, pekne ju aj vyšúchalo. Dáme to takto. A teraz to volá ako dať dokopy.